Mesto Lučenec a informačné centrum Europe Direct Lučenec každoročne organizuje v rámci mesiaca úcty k starším pod názvom Aktívni seniori v Európe regionálnu prehliadku speváckych súborov pri denných centrách seniorov. 9. ročník podujatia sa mal konať minulý rok v októbri. Vzhľadom na pandemickú situáciu sa podujatie nemohlo zorganizovať v naplánovanom termíne. Organizátori podujatia sa preto rozhodli využiť online priestor a priestor v televízii Lokál a v obmedzenom rozsahu priniesť zaujímavý kultúrny program nielen seniorom, ale aj všetkým priaznivcom ľudovej hudby. Za seniorské spevácke súbory, ktoré vás pozdravia a zaspievajú vám z bezpečia domova, sa vám predstavia spievanky z Lovinobane, Fialôčka z Poltára a Škorec Vidinej, ktoré sú stálymi účastníkmi regionálnej prehliadky seniorských speváckych súborov. Dúfame, že vám týmto kultúrnym programom spríjemníme toto zložité obdobie a prinesieme kúsok umenia seniorov do vašich príbytkov. Prajeme vám príjemný kultúrny zážitok. Milí priatelia a priaznivci folklóru, pribrávam sa s vám z tohto rodinného prostredia kvôli korone. Volám sa Anna Borošová a vediem folklórnu skupinu spievanky v Lovinobani. Pôsobíme na scéne 8 rokov. Na začiatku naša skupina pôsobila so 4 členami a sprevádzal nám na harmoniky, alebo na heligonky lepšie povedané, Milan Halaj. Postupom času sa k nám pridali aj z našej obci, ale aj z okolitých obcí, ako mladé dievčatá, tak aj ženy a heligonkári, a teraz nás je dokopy 20 členov. Našu obec reprezentujeme ako doma, tak aj v okolitých obciach, a to napríklad Vstávanie mája, Váľanie mája, Batra, Úcta starších. Občas chodíme, alebo príležitostne chodíme spievať aj do kostola, aj na pohraby. Zo starých zvykov robíme čepčenie neviest. A keďže väčšina starších ľudí je doma a nedá sa im z domu ísť nikde, čo sa týka teraz tejto choroby, covidu, tak nás požiadali, že by sme niečo zaspievali v domácom prostredí. A dnes sme si pre vás pripravili pesničky s mojou dcérou a s mojimi vnúčkami. A na heligonky nás bude sprevádzať Milan Halaj a Joško Chlebničan. Prajeme vám príjemné počúvanie. Keď ja moje krúle, ja si mám.
Thank you.
Diváci, prihovárame sa vám v tejto ťažkej dobe, kedy sa nemôžeme stretávať a porozprávať si svoje ťažkosti ako i radosti. Nemôžeme si spoločne zahrať, zaspievať, potešiť dušu hudbou, tak vás aspoň touto cestou chceme trochu potešiť pár pesničkami, aby poskočilo vaše srdiečko a možno aj nôžky. Pozdravuje vás a veľa zdravia praje spevácka skupina Škorec z Vidinej.